Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem Ozari. Čaká ma kapitola menom Oduševnený. You're doing great so far, but there's a few more helpers that need you. Zatiaľ nám to celkom ide, ale máme tu ešte ďalších pomocníkov, ktorí nás potrebujú. Ciele naučiť sa ladiť kód, takže opravíme syntax a logické chyby. Zatiaľ sme opravovali iba syntax. Sometimes a helper needs to repeat the same steps over and over again. Niekedy ten pomocník musí opakovať to isté znovu a znovu. First, we think about the path the helper will build. Then, we look for a pattern to find the repeating steps. This path needs a lot of right arrows. Keď si pozrieme na to, ako by sme mali tú úlohu vyriešiť, zistíme, že potrebujeme ísť opakovanie doprava a opakovanie musíme vytvárať šípky doprava. No a keď niečo opakujeme, mohli by sme to písať bez tohto riadku. To by sa muselo zopakovať 4-krát. Postav šipku, chod doprava, postav šipku, chod doprava, postav šipku, chod doprava, postav šipku, chod doprava. No a aby sme to tak nerobili, predstavte si nejakú úlohu, kde by ste niečo museli robiť 1000-krát, tak to by nebolo programovanie, to by bola otročina. Preto používame túto konštrukciu for i ako premenná. Už sám názov hovorí, že to niečo, čo sa bude meniť. A bude sa to meniť po štvorku. Inými slovami, tento riadok znamená opakuj to, čo máš odsadené, a to je dôležité. Musí tu byť tá medzera. Keby tu tá medzera nebola, tak sa ten riadok kódu nezopakuje. Tu je začiatok opakovania, potom for, a to, čo sa má opakovať, predtým musí byť to odsadenie. To znamená, tento riadok sa nebude opakovať 4-krát. Ten sa urobí iba 1-krát, keď ho opravíme. Takže dve dôležité veci. Musí tam byť, koľko riadok chceme opakovať. To i sa bude meniť, premenná. Nebude sa meniť od jednotky, ako by ste si možno že mysleli. To znamená, i nebude 1, 2, 3, 4, ale bude sa meniť od 0. To je typické pre programovacie jazyky, že to indexovanie sa deje od 0. Takže i bude 0, 1, 2, 3. To však nič nemení na tom, že sa to zopakuje 4-krát, pretože 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3 sú dokopy 4 číslice. Opakujeme 4-krát. To i v programe nikde nevyužívame, len nám to slúži na to, ako počítadlo. 4-krát zopakuj toto. To nám úplne stačí. Tak skúsime si, čo to zatiaľ urobí. Vidíme, že sa program ani nespustí, pretože tu máme chybu. Najskôr chyba syntaktická, že argument musí byť v zátvorkách. Vidíme, že ten trojuholníček zmizol, takže syntakticky je teraz program v poriadku. Nemáme tam žiadnu gramatickú chybu. Ale logicky, ako uvidíme, keď kliknem na spustiť, program nie je v poriadku. Tak, prvá šipka, druhá šipka, tretia šipka, štvrtá šipka, ešte posunte doprava a teraz šipka nadol. My potrebujeme šipku nahor. Takže v tomto riadku bola nielen syntaktická chyba, že tam chýbali tie zátvorky, ale aj logická chyba, že chybný kód sme napísali. Dáme tu nahor. Šipka nahor. A spustiť. Some of the arrows in the path are in the wrong direction. Teraz je i2, i3. Ešte sa posunieme a ideme nahor. Tento riadok kódu sa vykoná iba raz. Keby tu bola takto medzera, odsadenie, by sa vykonával ten kód 4-krát. Naučili sme sa v tejto lekcii dôležitú vec, veľmi dôležitú vec, bez ktorej by bolo programovanie drinov opakovanie. A prvýkrát sme opravovali aj logickú chybu, okrem syntaktickej.